Partnermi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop.sk, Berner, realitná kancelária BEMI, Steps a Ematech. Hrdoslovenský, no nie len na Slovensku. Taký je slovenský kartingový pohár, ktorý sa už 5-krát koná tento rok a z toho 3-krát za hranicami Slovenskej republiky. Dnes, stále v auguste, viac ako 100 jazdcov na trati Speed World v Brook under Lighta, kde sme už aj my ako SKP celkom známou stálicou. Vítajte pri sledovaní ďalšieho slovenského kartingového magazínu. Aj tento magazín začíname štandardne rozhovorom so spoluorganizátorom Tomášom Kunom. Tomi, ahoj. Ahoj. Aj dnes sme to spolu už 5-krát v tejto sezóne, celkom úspech, nie? Áno, a v podstate, keď to zoberieme z opačného hľadiska, je to predposledný krát v tejto sezóne. Celkom úspech, určite. Aká je dnes účasť? A dneska máme krásnych 110 štartujúcich. A počasie je takisto krásne, ale myslím, že nie úplne ideálne pre kartingový šport. Už na mne je vidno, na tebe až tak nie, že dnes je naozaj sakramentsky teplo. Ako to bude vplývať na trať? Tak na trať to bude vplývať v podstate tvorbou gripu, ako sme to tu už viackrát preberali. Sme teda v Brooku, aby sme nezabudli povedať, a ten Brook je typický tým, že sa tu pravidelne jazdia tu iba pretekárske motokári. Preto ten grip, ktorý tu v podstate nejako sa tvorí, je to stále tú aktívnu časť roka. Napriek tomu, že boli nejaké dážde v stredu a podobne, ale teda to nejakým spôsobom neubralo tej kvalite tej dráhy a tej kvalite toho gripu, takže určite budeme tu dneska viacerí, alebo teda nie my dvaja budeme teda tuto kecať pred mikrofónom, ale jazdci budú isto bojovať s tým, že bude tam vytváranie väčšie množstvo gripu, budú tie káry v podstate sa zalepovať takzvané, taká hantírkou povedané, a s týmto predpokladom bude väčšina jazdcov dneska bojovať. My nie sme teraz prvýkrát v Brooku na Speed World Karting aréne alebo v tomto areáli. Boli sme tu už tento rok jedenkrát a videli sme tam v rámci výsledkov takú zvláštnu kategóriu, že GTC. Čo to znamená? GTC je náš maďarský partner, je to podobný pohár ako je slovenský kartingový pohár, teda samozrejme len teda spoza Dunaja, z Maďarska. A v podstate na túto sezónu, ako sme to avizovali v niektorých tých predošlých magazínoch zo začiatku sezóny, na vybraných podujatiach sa rozhodol tento maďarský organizátor štartovať pod našou vlajkou. Má to vplyv aj na zloženie národnosti našich účastníkov? Zásadné národnostné nie, len došlo k nejakému možno doplneniu niektorej časti národnosti, v tomto prípade samozrejme prirodzené maďarskej. Je to teda viacero maďarských pretekárov. Má to trošku aj synergický efekt s tým, že budúci týždeň štartujú majstrovstvá Slovenska a tým pádom to prilákalo niektorých jazdcov dojsť si zatrénovať. Tak budeme im držať všetkým palce, Tomi, ďakujem ti opäť za rozhovor, no a my sa ideme pozrieť na predstavenie trate. Pretekárska trať Speed World medzi Pachfurtom a Brook under Lighta sa nachádza približne 40 minút od Bratislavy a vznikla v roku 1997. Areál sa skladá z okruhu určeného pre požičovňu a profesionálneho okruhu. A vy už tušíte, že slovenský kartingový pohár sa odohráva na tom druhom. Dostupné sú dokopy 3 trate s dĺžkami 1120, 1160 a 1180 metrov. Našou hostkou v dnešnom zahrievacom kole je Timea Glosová, hlavná športová komisárka. Timi, ahoj. Ahoj, ahoj. Ty už si u nás druhýkrát v rámci rozhovoru, pretože ty už sa pomaličky stávaš ikonou slovenského kartingového pohára. Vnímaš to aj ty tak? Tak som na závodoch celkom často, nie že by som tak vnímala, ale prakticky som celú sezónu na všetkých pretekoch slovenského kartingového poháru a takisto aj na majstrovstvá Slovenskej republiky ako športový komisár hlavný. Takže dvakrát hlavná, je to asi celkom ťažké, potom udržať sa pri zemi. Ulietávaš si niekedy na tejto funkcii? Vôbec, není tam čo závidieť, je to celkom vážna funkcia, musíte riešiť množstvo problémov, často komunikovať
riešiť s technickými komisármi, s časomierou, aby nám sedeli výsledky, takže je to dosť odpovedná úloha. Čiže ty si koordinátorka, zároveň máš hlavné slovo, keď sú nejaké problémy. Aj sa stretávaš s veľa problémami? S množstvo problémami. Aké sú to väčšinou, alebo teda akého charakteru? Nič konkrétne nepovedz, nejdeme ukazovať prstom, ale čo sa väčšinou zvykne stať? Väčšinou si nevedia, u nás hovoríme, že nie sú pretekári deti, ale pretekajú ich rodičia a to sú vlastne také tie najväčšie problémy, čo vznikajú, lebo nie vždy ten rodič vie prijať to, čo ich dieťa urobilo na trati a vždy sa obhajujú vecami, že neurobil to na schvál. Ja vždy dúfam, že to, čo sa stalo na trati, nebolo na schvál, ale proste stalo sa a žiaľ, niekedy to treba potrestať. Je to apel aj na rodičov, aj teda na všetkých, že fair play treba dodržiavať. Ale poďme sa teraz venovať tebe ako osobe, pretože samozrejme nikomu neujde, že si žena. A to teraz myslím v tom najlepšom slova zmysle. Hovorím to preto, pretože motoršport je ešte stále, ani nemusí to byť pravda štatisticky, ale spojený s tým mužským pokolením. Vnímaš to aj ty tak, že si možno o niečo znevýhodnená tým, že si žena? No, keď som začínala svoju jazdeckú kariéru, tak množstvo dievčat, čo sme vtedy jazdili, bolo nás o mnoho viacej na trati, ako je v dnešnej dobe. Tak sme boli znevýhodňovaní, lebo chalani si na nás chceli vybiť celú energiu na trati, ale vždy sa to dalo nejako ustať. No to je asi väčšinou, že žena alebo teda dievča a chlapec v rovnakom veku, tak ten chlapec možno skôr ide na to cez silu a vy ste asi také rozvážnejšie v tom momente za károu, že? Áno, ono vlastne vždycky, aj čo mám množstvo známych, čo kedysi pretekali a už momentálne buď zavodia ich deti, alebo sa tomu prestali venovať, hovorili, že žena v motošporte má obrovskú výhodu kvôli tomu, že má väčší cit. Aj sa to prejavovalo na tvojich výsledkoch? Niekedy áno. A tak niekedy som zblbla ako každé jedno dieťa na trati a podobne. Takisto som robila jazdecké chyby, preto viem uznať, ak sa niečo stane, či to bolo na schvál, nebolo na schvál, náhoda, nenáhoda a podobne, lebo som si takýmito jazdeckými kontaktmi prešla mnoho. A takúto prísnosť a rozhodnosť potom vnášaš do svojho osobného života? Áno, lebo pracujem v autoservise, takže tam zase som tiež obklopená mechanikmi, kde som prakticky príjmací technik, takže tam tiež musím byť rozhodná a riadiť svojich mechanikov, takže je to aj dosť v osobnom živote. Tak sme preberali aj tvoju osobnú nejakú stránku, začali sme tvojimi začiatkami v motoršporte, poďme teraz do tej aktuálnej, pretože ty si prešla z pretekania do tohto komisárovania, alebo teda rozhodovania a riadenia pretekov. Kedy nastal ten zlom, že si povedala, že toto je moja cesta? Skôr ma prinútili ľudia z depa, pretože ja keď som prestala pretekať na motokárach, prešla som na auta, tak tuto som sa len tak poflakovala, bavila sa s kamarátmi jedno s druhým a potom ma zastavil jeden pán a povedal, že čo tu robíš, pridaj sa radšej do Samšu, treba robiť za KSR veci. A tak nejak sme sa bavili, že najskôr budem technický komisár, potom sme zistili, že nie sú športiaci, tak sme nejak presedali, že budem športová komisárka. A je to tvoja vášeň dnes už? Dnes už áno. Je to zaujímavé, je to pestré, vidím rôzne trate, rôzne nové techniky, každým jedným pretekom sa učím nové veci. Keby si mala teraz motivovať dievčatá k tomu, aby išli tiež si vyskúšať motoršport, či už po tej jazdeckej alebo po tej organizačnej stránke, čo by si im povedala? Čo by ich podľa teba najviac pritiahlo z toho, čo ty zažívaš alebo robíš? Poznajú hlavne strašne veľa kamarátov, známych. Ja dneska mám pocit, že vyberem sa hocikam napríklad na Slovensku a do Čech a všade mám nejakého svojho známeho, kde sa môžem zastaviť na kávu, čo je úplne super. Takisto vidíme rôzne trate, sú to večerné zážitky v DP, ktoré sú neopakovateľné a budeme na nich spomínať do konca života. A na druhú stranu pre mňa je veľká motivácia to, že tu strávim víkendy so svojou rodinou, pretože tým, že ja už nebývam tam s našimi doma a som úplne v inom meste, takže tu sa stretneme a inak si to užijeme celé ako rodina, je to vždycky príjemné stretnutie. V motošporte pôsobím 18 rokov. A aj tí ľudia v DP sú stále kamaráti, ktorí keď ma stretnú, taká malá si bola, teraz je taká veľká, neviem, čiže je to úplne super zažiť tieto veci tu a spoznať nových ľudí. Vieš, čo sa mňa na tebe najviac páči, že ty si na to nešla cez nejaké že pocit moci alebo možnosť rozhodovať. Ty si to dala vyslovene na to, že je to tu jedna veľká rodina, všetci sú tu kamaráti a človek má z toho zážitky a tá rodina priateľská sa ešte zväčšuje. Tak toto je tiež motivácia pre vás, ako byť súčasťou motoršportu. Ďakujem za rozhovor inak, bolo to veľmi motivujúce. Ďakujem. A opäť prichádza čas pozrieť sa, ako naši jazdci dopadli. V
triede Baby 60 sa na 3. mieste umiestnil Adam Krajčovič s 33 bodmi. Druhú priečku obsadil Lukas Kubo a plných 50 bodov znamenalo zlato pre Matiasa Torňaja. V druhom štarte sa na trať postavilo dokopy 8 jazdcov hneď v 3 kategóriách. Junior 60 hostila na 3. mieste Bedřicha Malíka, na 2. mieste skončil Filip Turkovič a zlato si vybojoval Martin Wingler. V triede Junior 60 s príponou GTC sa pobili dvaja zahraniční jazdci. Zlato nakoniec získal Zalan Takáč a Adam Mika Petervári sa musel uspokojiť so striebornou pozíciou. Pokiaľ ide o kategóriu Easy Kart Trophy 60, tam sme mohli k 3. miestu gratulovať Michalovi Porubskému, druhú priečku a zhodných 36 bodov si vybojoval Teo Ganadik a najvyšší stupeň víťazov hostil Ondreja Dudu. Ďalší v poradí tretí štart pretekov znamenal príležitosť predviesť svoje schopnosti pre jazdcov a jazdkyne stried Baby 50. Kategória s príponou Bluebird priniesla pódiové umiestnenie pre sestry Trávničkové, a to konkrétne pre zlatú Emu a striebornú Elu. Baby 50 Diame zaznamenala na štarte až 13 jazdcov a konkurencia bola veľká. 30 bodov získal bronzový Maxim Šimko, 35 bodov za strieborný Dominik Štegmar a zlato spolu so 45 bodmi si z bruku odniesol Noel Kečkeš. Pokračujeme ďalej do tried s Rotaxovými motormi. V kategórii Rotax Micro Max sa na 3. mieste umiestnil Christian Beke. Strieborný skončil Michal Lehocký a na prvú priečku sa postavil Matias Drexler. Trieda Rotax Micro Max GTC priniesla 3. miesto Zoltánovi Ďulajovi. Striebornú priečku obsadil Benjamin Cece a kategórii dominoval Patrik Derži. Náš prvý dnešný host sa volá Peťo Drahoš, trieda Rotax Micro Max, číslo káry 9. Peťo, ahoj. Ahoj. Ja som dostal na teba informáciu takú podpultovú, že ty si nielen v tejto triede nováčik, ale aj v triede veľkých kart. Ty pochádzaš z Rentalu, však? Áno. A ako sa ti jazdilo tam a prečo si sa rozhodol prestúpiť do tejto triedy, už s vlastnou károu? Lebo ja keď som prestúpil na Rotaxy, tak mňa to začalo viacej baviť ako v Rentaloch, lebo Rotaxy sú rýchlejšie ako tie Rentaly. No a tu si nováčik v prvej sezóne? Áno. To znamená, že tvoje 5. preteky sú aktuálne dnes, alebo súťažíš aj v iných sériách? Toto sú moje 5. preteky, ale jazdím aj inakšie série. Ako sa ti páči slovenský kartingový pohár? Veľmi super. My sme si ťa akurát odchytili pred prvou už naozaj ostrou jazdou po meranom tréningu, tam si skončil 3., čo je perfektný výsledok, gratulujeme, na to, že si nový v triede ešte o to viac. Ako sa ti to podarilo? Čo je tvoje ťažisko úspechu? Asi to, že mám poprvé nový motor a po druhé, že mám nové gumy, lebo predtým, čo som mal túto rozjazdu, tak tam všetci ma prebiehali, lebo som mal ešte staré gumy, čiže podľa mňa to boli nové gumy. No a rozdiel medzi tebou, 3. miestom a 1. miestom je približne 9 desatín sekundy, to znamená, že nie je to až taký veľký rozdiel. Či? Je to veľký rozdiel? No podľa mňa hej. To znamená, že čo by si chcel napraviť do prvej jazdy, aby sa ti podarilo zaujať nejaké prvé, prípadne 2. miesto? No, chcel by som prebehnúť aspoň toho 2., lebo viem, že to na 1. nemám, lebo on so mnou jazdí v C-čku a viem, že je dobrý, tak na 1. nemám, ale aspoň to 2. miesto by som chcel. A aká je tvoja taktika? Zlepšiť techniku, rýchlosť alebo zatačky? Asi na štarte ho nejako šmyknúť, podľa mňa. Dobre, super, tak budeme držať palce. Peťo tu so mnou a my ideme ďalej.
Aj v nasledujúcom štarte zostávame v Rotaxových triedach, konkrétne v Rotax Mini Max, kde sa tiež štartovalo aj s príponou GTC, teda Go Kart Talent Cup. V štandardnej triede sa na 3. priečke umiestnil Daniel Kruit, striebornú pozíciu obsadil Noel Žák a zlato si vybojoval Adam Tureček. Prípona GTC znamenala striebro pre Doriana Brennera a zlato pre Dominika Takáča. V triede Rotax Max Junior štartovalo neuveriteľných 21 jazdcov, ale iba traja sa na konci pretekov mohli postaviť na stupne víťazov. 31 bodov získal bronzový Filip Lenk, 36 bodov strieborný Jakub Gašparovič a zlato si vybojoval Tomáš Brančík, ktorý v tejto sezóne žne medailové pozície pomaly na každých pretekoch. Aj Rotax Max Junior vyhodnocovali organizátori aj s príponou GTC. V tomto prípade si striebro odniesol Martin Soke a zlato ZTNI Német. Vždy sa veľmi poteším, keď sa mi podarí uloviť na rozhovor Lauru Bubenovú, inak Rotax Max Junior číslo kary 207. Lauri, ahoj. Ahoj. Naposledy sme sa videli minulý rok a to bolo tuším dokonca v kategórii zahrievacie kolo, kedy si rozprávala o ženách v motoršporte, o tom, ako sa tebe darí. Čo sa za ten rok zmenilo u teba? Tak určite som nazbierala veľa skúseností, prestúpila som do novej kategórie Rotax Max Junior, kde tento rok zbieram veľa skúseností na pretekoch Slovenského kartingového poháru, majstrovstiev Slovenska, aj v Belgicku sme boli. Takže umiestnenia nie sú dobré v priebežných tých poradiach, tabulkách, pretože nejdem celý seriál, ale určite veľa skúseností, veľmi cenný rok pre mňa. Aká seba kritická. To sa mi na tebe páči, že ty vieš tak zdravo zhodnotiť celú situáciu. Ty si bola aj na Girls on Track, to sme sa bavili už vlastne minulý rok, ale teraz prišla aj ďalšia novinka v spolupráci s FIA, kde si sa zúčastnila. Čo to bolo? FIA Karting Academy je to akadémia, kde sa zidú vlastne jazdci z celého sveta, 45 myslím, a tento rok som tam bola reprezentovať ja. Jazdí sa to na motokárach OKJ. Po celej Európe to bolo, prvé kolo bolo v Třinci, ne až tak ďaleko, potom Dánsko a finále bolo v Taliansku. Páčilo sa ti? Určite je to nová skúsenosť, úplne na motokára, iný podvozok, iné pneumatiky, je to iný svet v porovnaní s týmto. No a tu si teda v Rotaxoch, čo sme už spomenuli, dnes konkrétne po kvalifikácii na 6. mieste. Hovorila si, že napriek tomu, že si išla po tie vyššie priečky, takže nastal nejaký technický problém. Máme trošku problémy s motorom, vynecháva nám to, snažíme sa zistiť, prečo to je. Zistili sme nejaký problém, ktorý by to mohol byť. Uvidíme v pretekoch. A minimálne viete už, prečo to nie je a na tom, prečo to je. Dúfam, že popracujete, budem držať palce. Mimochodom, kvalifikácia skončila veľmi natesno. Tam medzi 1. a 6. miestom bolo nejakých 12,5 stotiny, alebo tak nejak som to pozeral. To znamená, že bude to naozaj tesné a napäté. Bude to zaujímavý pretek. Nejaké možnosti, taktiky povieš dopredu alebo nechávaš pre seba? Taktika je ísť čo najrýchlejšie, ak sa dá, popredbiehať koľkoľvek, kto bude stať v ceste a zbytok uvidíme. Zbytok už bude v tomto momente ešte stále budúcnosť. Držím palce, Lauri, ďakujem za rozhovor opäť raz. Ďakujem aj ja. V ďalšom štarte nastúpili pretekári a pretekárky z triedy Rotax Max Senior. Tam tretiu priečku obsadil Florian Šterc. Striebro získal Juraj Slovák a plný počet bodov priniesol prvé miesto Matejovi Koníkovi. V senioroch s príponou GTC zvíťazil Urso Brando. Ďalší štart kombinoval triedy Rotax Max DD2, DD2 s príponou GTC a EasyKart Trophy 100. V prvej menovanej skončila na tretej priečke Lucie Cimelová, druhé miesto obsadil Angelo Šoup a zlato si odniesol Tomáš Javorek. DD2 Go Kart Talent Cup hostila iba jedného jazdca, ale zaslúžene zlatého Zoltána Ižáka, ktorý ale skončil v absolútnom poradí štartu na druhej priečke.
No a štart v EasyCard Trophy 100 GTC znamenal tretie miesto pre Alberta Sikru, druhé miesto pre Donáta Nemedvoeldiho a na zlatom mieste skončil Ákos Varga. Posledný štart patril veľmi výnimočne všetkým triedám s motorom KZ2. Medzi juniormi bojovali o prvenstvo známe mená. Na 3. mieste skončil nakoniec Dominik Piatrik. Druhú pozíciu obsadil Milan Turkovič a zlato si domov odniesol Martin Konopka. Odštartovala aj trieda KZ2 Junior GTC, v ktorej zvíťazil Marcel Siklaj-Töldy. KZ2 Masters priniesla bronz Patrikovi Lovíšekovi, na druhej priečke skončil Boris Nedorost a zlato s plným počtom bodov obsadil Roman Dobšovič. V ekvivalente GTC si zlato odniesol Jánoš Katona a striebro Mark Varády. Trieda KZ2 Senior patrila v tejto epizóde slovenského kartingového pohára k tým menším. Tretiu priečku zaznamenal Emil Lovíšek. Striebro si domov odniesla ikona našej série Jozef Trubač a zlato si vybojoval Jozef Šmukenšlák. Mojím ďalším hosťom je Dominik Piatrik, KZ2 Junior, číslokári 6. Dominik, ahoj. Ahojte. My sme sa opäť odchytili pred prvou jazdou. Aké sú tvoje pocity z hľadiska toho 4. miesta, ktoré sa ti podarilo obsadiť? Tak nie je moc spokojnosť, ale akože tempo je dobré a kára, nastavenie, sadlo, všetko v pohode. Keď ja pozerám tie výsledky za každým, tak vidím, že v triede KZ2 Junior práve v tých junioroch je najväčšia konkurencia, tam sa šlape na krk, je to tam naozaj ostré. A ty si povedal, povedz to prosím ťa aj na kameru ešte raz, že ako dlho sa ty venuješ kartingu? Rok a pol. A napriek tomu 4. miesto v takejto divokej kategórii. Tak darí sa mi. Ako sa ti toto podarilo, prosím ťa? Prirodzený talent, dobrý mechanik, skvelý motor, alebo čím to je? No tak my sme dobrý tým, Crazy Cards, a mám dobrého mechanika, takže všetko sedí. Takže je to crazy. Ja len doplním, že teda medzi prvým a 4. miestom je plus minus pol sekundy rozdiel, čiže nie je to až také hrozné, ale pri jazdoch tejto kategórie kvality je to už celkom dosť. Máš nejakú taktiku do prvej jazdy, čo zlepšiť, na čom popracovať, aby sa ti podarilo získať aspoň medailovú pozíciu? No hlavne odštartovať, neostať stáť a nejaké tempo udržať bolo. Aká je taká tvoja vysnívaná pretekárska súťaž? Karting alebo ideš niekam vyššie? Po rokoch plánuješ? Majstrovstvá sveta v KZ-ku. Určite, taký cieľ. A prečo KZ a nie Rotax? Pretože KZ to je ako keby som skočil do nižšej kategórie, že proste už by to nemalo pre mňa nejaký význam by to nemalo. Keď som už starý v podstate na ten karting, takže už to je. Ja doplním, že 16 rokov, to naozaj nevie, kedy ľudia začínajú, teda v tom prípade 14,5, tak nejak mi to vychádza však, že rok a pol sa venuješ? 15 zhruba. Wow. Budeme držať palce teda. Ideš si dnes teda po prvé miesto, alebo aspoň po tú medailovú? Určite po prvé. Tak a s touto informáciou, dobrým naladením ideme na ďalšie výsledky. Díky moc za rozhovor. Ďakujem, majte sa. A je čas na ukončenie tohto videa. Nakoniec sme Tomi možno trošičku aj vyschli, slnko sa posunulo, bolo dnes dobré počasie. Bolo a popieklo nám teda pekne, ale fajn, lepšie ako keby pršalo. To je jednoznačne, minimálne z hľadiska bezpečnosti, ale asi aj pre jazdcov celkovo viac príležitostí predbiehať, viac príležitostí ukázať, čo je naozaj v nich. To asi dnes bolo naozaj že vo veľkom. Jednoznačne, no tak v podstate sa tu ako vždy nejako v tom bruku delí zrno od pliev, takže určite sa nejakým spôsobom jazdci potrápili a teda tí najlepší vyhrali. Napokon to ste mohli vidieť aj vy v záberoch od nášho kameramana Iggyho, multitalentovaného čáva, ale poďme teda na to, čo nás ešte čaká, pretože ty už si naznačil v úvode, že toto je predposledný pretek, predposledný športový víkend, takže čo nás čaká ďalej? No čaká nám už len posledný víkend na Slovakia-ringu, ktorý bude 16.9., teda 16. septembra, kde sú samozrejme všetci vítaní, ale samozrejme nie je to posledný dátum, ktorý si v tejto sezóne treba zapamätať. Máme v tejto sezóne ešte nový dátum, ktorý
tu dneska odznel na Drivers Briefingu a to je 4. november. Tam bude gala večer, na ktorý sa môžete zapísať, zúčastniť sa ho aj vy, pretože tam uvidíme naozaj tých najlepších jazdcov celej série slovenského kartingového pohára na pódiu v jednej miestnosti so skvelým programom, skvelým jedlom, takto pokope. No a ty teraz povedz pre zmenu, si prehadzujeme slova ako takú pingpongovú loptičku, že ako sa tam človek dostane? Prosím vás, prihlasujte sa cez web stránku slovenského kartingového poháru www.sloka.sk, ideálne na robo@sloka.sk, poslať e-mail s tým, že chcete sa zúčastniť a v akom počte sa zúčastníte, aby sme my mali dostatok času. Samozrejme, spravte to prosím vás čím skorej, aby sme mali dosť času na to pripraviť správne priestory, kde bude dostatok ubytovania a dosť stravovacích kapacít na to, aby sme si užili pekný gala večer. A minulý rok ste už videli aj v našom videu magazínu, že naozaj vie byť takýto gala večer pekný, takže ste všetci pozvaní a nielen na to, ale sledovať tento YouTube kanál, Facebookovú stránku Slovenského kartingového pohára a takisto aj náš Instagram. No a okrem toho, hovoríme to každýkrát, pretože je to novinkou tento rok aj appku Sportity. Kód do Sportity vždycky uvádzame aj na našej facebookovej stránke, ale je to vždy kombinácia SKP, názov miesta, napríklad teraz Bruk, číslo podujatia a rok 2023, to je základný password, ktorým sa viete do Sportity dostať. A samozrejme aj ku všetkým dôležitým informáciám, ku ktorým sa viete dostať práve s týmto kódom. To mi ďakujem ti ešte raz za rozhovor, my sa vidíme opäť približne o mesiac. Partnermi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária BEMI, Steps a Ematech.